se páči. Děkujem. Začneme o tom, co vlastně QT je, a jak většina z vás asi ví, o co jde. Je to knižnice na multiplatformní vývoj aplikací s grafickým používatelským rozhraním. Používá se velmi často v Linuxe, ale občas i vo Windows. Tak to vyzerá nějaké typické používatelské rozhraně, okno. Jsou tam prostě také běžné věci, co všichni poznáme. QT preberá vzhled té platformy, pro kterou se daná aplikace skompiluje. Takže tuto máme okno z KDE, které vyzerá prostě nativně. A nativně to bude vyzerať aj pod Windows a dalšími operačními systémami. V Linuxe, v linuxových distribuciách je hromada balíkov, které souvisí s QT. Často to vidíte například při aktualizaci, že se vám tam aktualizuje nějaké libqt něco. QT se programuje v C++ a případně QML nativně, ale existují tzv. Bindings pro různé další jazyky. Nejpoužívanější z těchto jazyků je Python. Projekty, které využívají QT, jsou například spomenutý K, Desktop Environment, VLC Player, GUIčko toho VirtualBoxu například a mnohé další. Na mobilních telefonech QT podporuje oficiálně tři platformy, je to Android, iOS a Windowsy. To je ten první riadok. A nějak historicky alebo komunitně jsou podporované další platformy v tom dalším riadku. Bohužel to, že je oficiálně podporovaná nějaká platforma, neznamená úplně, že úplně všechno je 100% podporované. Stává se, že když portujete něco z Androidu napísané v QT na iOS, tak dost nějaké části toho kódu nefungují. Ale je to v podstatě skôr asi obmedzenie iOS, než že by ta podpora zo strany QT byla horší. A ještě další platformy jsou nějaké embedded hlavně. Raspberry Pi, Embedded Linux, Yocto. QT nevyžaduje X-Window systém, takže se dá vyrobit velmi efektivní systém, paměťovou a i CPU s minimálními požiadavkami. QT podporuje dokonce i nějaké velmi obskurné a zvláštné platformy, kde ani nie je poriadný kompilátor jazyka C++. Například celý kód QT je písaný bez výnimek, protože se snažili, aby to běželo úplně na všech platformách, a i tam, kde kompilátor nepodporuje výnimky. QT nie je len používateľské rozhranie, obsahuje aj mnoho tried na ďalšie veci, ktoré nesúvisia s GUI. Je to napríklad trieda QString na textové reťazce, kontajnerové triedy, list, vektor, linked list a tak ďalej. Triedy na zapisovanie jednak do súboru, jednak na sériovú komunikáciu a tak ďalej. Obsahuje celé moduly na všelijakou prácu s multimédiami, XML-kom a tak ďalej. Obsahuje takzvaný Meta Object Compiler, to znamená, to je jakoby akýsi spustitelný, akože binárka, která predkompiluje ty zdrojáky a vypluje štandardné C++, a to umožňuje, že ten dialekt C++ je trochu iný a obsahuje nějaké nové kľúčové slova. Sú to signály a sloty, kľúčové slovo signals a slots. A obsahuje například cyklus for each, který nie je v štandardnom C++. Ďalej nějaké makra,
stará sa o uvoľňovanie pamäti určitým spôsobom. Nie je to garbage collector, ale k tomu sa ešte dostanem asi. A ďalej QT obsahuje vývojové prostredie QT Creator, ktoré predvediem za chvíľu. V tejto tabulke je porovnanie kódu písaného v STL s kódom písaným v QT, kde je veľmi pekne vidieť, o koľko jednoduchšie je vyvíjať QT a o koľko je to intuitívnejšie. Napríklad taká triviálna vec ako rozdelenie reťazca na nejaký podľa nejakého znaku, napríklad medzera, chceme mať na vstupe reťazec textový, ktorý obsahuje medzery a na výstupe zoznam reťazcov, ktoré sú akoby rozdelené, ten prvý reťazec rozdelený na tie medzery, tak väčšina dnešných moderných programovacích jazykov má proste metódu split, ktorá berie ako argument ten znak, podľa ktorého sa to má rozdeliť. Ale STL-ko také niečo nemá a je to strašne zložité v tom robiť. Musíte si napísať cyklus. No tak v tejto tabulke vidíte, že QT-čko takéto základné intuitívne funkcie má a dá sa to proste robiť intuitívne v porovnaní s STL-kom. Čo vlastne búra ten mýtus, že práca v C++ nie je produktívna, že to je zložité a tak ďalej. Vlastne samotné C++ nehovorí nič o tom, či to je prácne alebo nie, ale to čo, akú knižnicu používate napríklad na ten string, rozhoduje o tom, či to je prácne. Tu mám nejaké porovnanie QT-čka s inými multiplatformnými nástrojmi, hlavne na mobilné aplikácie. V prvom riadku je v stĺpci QT, ďalej mám Xamarin a Cordovu, alebo vlastne všeobecne webové nástroje na vývoj webových aplikácií. Výhodou QT voči tým webovým je, že produkuje natívny kód. Z toho vyplýva, že tá aplikácia má menšiu spotrebu procesorového výkonu a pamäte. A tak ďalšie výhody sú vcelku jasné asi. V licencii LGPL môžete používať zdarma QT. Podmienka LGPL je, že umožníte, aby si ten používateľ linkoval tie knižnice sám, aby si tam, povedzme, nahradil tie knižnice dynamicky linkované. To znamená, že povedzme na Androide dáte k dispozícii balík APK, ktorý si on môže rozbaliť, nahradiť si tam tie SO súbory a znovu si to zabaliť a nainštalovať. Aspoň tak si to predstavujem. Na iOS je to trochu složitejšie, pretože tam dynamické linkovanie nie je možné. A je celkom dosť debat na internete o tom, čo je vlastne, či to je košer, ako používať LGPL na iOS. Či to znamená, že musíte aj zverejniť zdroje, aké svoje aplikácie a binárky a tak ďalej. Takže pokiaľ si nie ste istí, že či LGPL je pre vás dobrá voľba, tak potom je ešte k dispozícii komerčná licencia, pokiaľ nechcete zverejniť zdrojáky vlastnej aplikácie. A to samozrejme niečo stojí. No, tuto mám aplikáciu Ahoj svet v Quicku. A myslím si, že bude lepšie, keď to predvediem v idečku.
Tak to vyzerá, to idečko QT Creator, je to čitatelné. Takže tak to vyzerá vlastně nějaký projekt. Toto je vlastně nějaký jako Ahoj svět projekt, najjednoduchší. Má len jeden zdroják CPP a jeden QML. Tento soubor CPP robí iba to, že vytvorí vlastně tu QML scénu a načítá v něj QML soubor. QML je interpretovaný jazyk. Takže vlastně ta struktura té aplikace je podobná jako u webových aplikací, kde vlastně tiež je nějaký nativní kód, který vytvorí WebView a otvorí v něm nějaký HTML soubor. A tak nějak aj další věci jsou v podstatě trochu analogické s webovými aplikáciami, hlavně to, že ten jazyk QML je deklarativní a je interpretovaný. Ale na rozdíl od webových aplikací, tato QT Quick aplikácia sa chová natívne, má spotrebu procesorového výkonu a pamäte ako natívna aplikácia a takisto dokáže zobrazovať plynulé animácie. A je to preto, že že umožňuje oveľa jednoduchšie miešanie toho QML kódu s C++, takže všetky tie kritické časti výkonovo sa dajú písať v C++. A okrem toho aj ten QML interpreter je oveľa jednoduchší než webový prehliadač, nemusí podporovať toľko rôznych technológií, jazykov a tak ďalej ako webový prehliadač. A vlastne tretí dôvod okrem iného je ten, že QT Quick technologie používá hardwareovou akceleráciu grafiky. Takže toto je ten QML soubor. Máme tu okno aplikácie a v ňom label, kde zobrazujeme Ahoj svet. Týmto zeleným trojuholníkom to spustím, zobrazí sa okno a v ňom Ahoj svet. QML jazyk vyzerá tak, že vždycky na začiatku máme nejaký názov toho elementu alebo triedy, z ktorej vytvárame inštanciu tým, že napíšeme ten názov a za zložené zátvorky. Do tohto môžeme dať nejaký ďalší element a toto vlastne odzrkadluje aj to, ako vo výsledku bude rozmiestnený ten prvok navzájom k tomu prvému prvku. To, že tento label je vnorený v tom window, znamená, že aj v tom GUIčku, keď sa to spustí, tak ten label bude vnútri v tom window. Tie elementy majú tzv. Properties, to sú nejaké akoby premenné alebo členské premenné, ktoré nastavujeme v tom kóde. Jedna property je text a to je to, čo vlastne ten label zobrazí. A tá dvojbodka, to nie je priradenie, ale tzv. Property binding. A dvojbodka sa stará o to, že keď sa zmení akákoľvek premena v tomto výraze, tak sa aktualizuje aj tá property. Tak teraz to skúsim demonstrovať tým, že tam nastavím nejaké x a y. Najskôr tam dám konštanty. A vidíte, že teraz to Ahoj svet už nie je vľavo hore, ale je trochu odsadené od vrchu aj boku. A keď mením veľkosť okna, tak zostáva na mieste. Na tých súradnicách 50-50. Ja tu ešte zmením to label na button, aby bolo lepšie vidieť okraje toho prvku, a aby bolo vidieť, kde je ten ľavý horný roh, pretože to XY to sú súradnice ľavého horného rohu. Takže máme Ahoj svet, tlačidlo. A teraz chcem, aby to XY nebolo nastavené konštantne, ale aby sa to prispôsobilo veľkosti toho okna.
Takže sem si musím dát takzvaný ID, musím si pomenovat tu instanci toho window a dám si tam, povedzme, main window. A teraz můžem tam dát například main window width děleno dvomi a do toho y dám výšku děleno dvomi takisto. No a teraz ten ľavý horný roh toho tlačidla je v strede a keď zmením veľkosť okna, tak to tlačidlo sa premiestňuje tiež, pretože tu je ten property binding a keď sa zmení šírka alebo výška toho okna, tak sa aktualizuje to x alebo y. Tak to bychom měli ten deklarativní kód. Do toho QML se dá písať aj imperativní kód, je to JavaScript. A môžeme, v tom se píšu hlavně ošetrenia nějakých udalostí, čiže signálov v QT-čku. Ovládací prvok tlačidlo má signál clicked, čiže kliknutie na tlačidlo. A to ošetrenie na tuto udalosť napíšeme tak, že sem dáme prostě on clicked a zložené zátvorky. A v týchto zložených zátvorkách je už teraz JavaScript, ktorý môžeme napríklad zmeniť y a priradiť mu nejakú konštantnú hodnotu. Takže teraz, keď kliknem na ten na dotlačidlo, tak ono sa premiestní, pretože to y má priradenú hodnotu a ten property binding už ďalej nefunguje. Funguje iba pre to x. Pretože tým, že ja som priradil imperatívne operátorom priradenia tomu y nejakú hodnotu, tak som rozrušil ten property binding, ktorý som dal tuto. Takže to by sme mali teraz nastavovanie x a y. To však sa nepoužíva na to polohovanie vzájomné tých ovládacích prvkov, pretože existuje niečo lepšie a to sa volá anchors, čiže kotvenie. A napríklad vystredovanie toho tlačidla na to okno by vyzeralo takto. Dáme tam proste anchors center in, to znamená stred toho tlačidla bude v tom okně, v tom rodičovi toho elementu button. Vyzerá to takto. A teraz tiež funguje to, že keď zmením veľkosť okna, tak to tlačidlo sa pohne. Udržuje si to, že je v strede. A to, že teraz kliknem na toto tlačidlo a priradím tomu y nejakú hodnotu, už teraz nemá žiadny efekt, pretože ten anchors má vyššiu prioritu než to x a y. Tak teraz sa vrátim do prezentácie. Tuto je trošku zložitejší Ahoj svet, ktorý má tlačidlo a dialog a na kliknutie zobrazí dialog. A dôvod je ten, že chcem demonstrovať, ako to vyzerá na rôznych platformách. Tým, že tam používam tzv. QT Quick Control v tom kóde, tak tá aplikácia prispôsobuje svoj vzhľad. Takže ten dialog na Androide vyzerá pomerne dosť ako androidový dialog. Aj to tlačidlo. A na desktope vyzerá proste natívne ako desktopový. A tuto mám Ahoj svet widgetovej aplikácie. Tak najskôr niečo poviem o porovnaní widgetov a QT Quick. QT Quick je technológia, ktorá vznikla na to, aby v QTčku sa dali písať aplikácie pre dotykové obrazovky a je celkom jedno, či je to desktop, mobil alebo nejaké embedded zariadenie. Zatiaľ čo QWidget
je vlastně tradičné desktopové používatelské rozhraní ovládané myšou a klávesnicou. Qwidget jsou oveľa starší technologie, která je už velmi vyladená, je velmi bohatá, obsahuje různé vychytávky, které jsou běžné na desktope, například různé tabulky, kde je možné triedit ten obsah, zoradit ten obsah podle různých stupců a tak podobně. Qwidget tím, že se ovládá dotykovo, tak to aj tak vyzerá. To znamená, je to všeobecně jakoby jednoduchší rozhraní vzhledovo. Na rozdíl od widgetů obsahuje dost animácie, tak jako jsme zvyknutí na mobilních zariadeniach. Proto, aby ty animácie byly plynulé, tak používá hardwareovou akceleráciu. Ale v podstatě hlavné pravidlo, keď se rozhodujete, v čom budete písať aplikáciu, je, že pokiaľ sa ovláda dotykovo, tak je to v Quicku a inak vo widgetoch. Tuto je... ukážka Ahoj svet vo widgetoch. Na prvom riadku sa vytvorí objekt Qw application a na poslednom sa volá metoda exec. Tuto si vytvoríme prostě nějaký label, nastavíme text a ukážeme ten label. Já to teraz spustím v IDčku. Máme tu len jeden zdrojový súbor, main.cpp, a toto je projektový súbor. Vyzerá to takto. No, tak teraz čo v prípade, že chceme mať nielen label, ale povedzme viac tých prvkov pohromade. Skúsim teda demonstrovať, ako urobíme nejaké zložitejšie užívateľské rozhranie a ako sa vlastne, tak ako v tom Quicku je anchors, tak nejaký ekvivalent toho vo widgetoch. Ten ekvivalent... sa volá Box Layout. No a keď chceme dávať do toho užívateľského rozhrania viac ovládacích prvkov dohromady, tak je zvykom vytvoriť si vlastnú triedu, ktorá je odvodená z Qwidget, čo je vlastne základná trieda pre všetky UI prvky. Takže tuto dám... add new C++ class, nazvem si ju povedzme main window, tu vyznačím, že to je disk widget a ono mi to vygeneruje hlavičkový a CPP súbor. V tom CPP súbor je zatiaľ iba konštruktor. Veľmi šikovná funkcia tohoto Qt kreatora je klávesová skratka F4, ktorá prepína medzi hlavičkovým súborom a CPP v tej istej triede. Zatiaľ nepotrebujeme žiadne signály a sloty. Takže tu nechám iba tento konštruktor a teraz tam pridám nejaký kód, kde napríklad skúsim dať ten Qlabel. A zatiaľ iba to, že zobrazí ten text, tak ako v tom main CPP. Musím si vložiť hlavičkový súbor každého toho ovládacieho prvku, ktorý tam použijem v tom kóde. A aby som to teraz nemusel vypisovať individuálne, tak tam dám zatiaľ iba Qt widgets.
To je hlavičkový soubor, který vkládá sám všechny hlavičkové soubory všech widgetů. Q-label, Q-push button a tak dále. Je to trochu neefektivné, pokud jde o čas kompilace, protože tam ten kompilátor bude mít úplně všechny hlavičkové soubory, ale na takéto krátké programování je to velmi šikovné. Takže teda si vytvorím Q-label normálně operátorem new a nastavím mu ten text. A tuto v tom main CPP musím teraz upravit, že se mi nebude vytvárat label, ale main window, ten, ta moja trieda. Ne. To vlastně není ukazovatel, to je. No, vytvořil se main window, zatím tam není ten label, protože zatím jsem ten label nijak nepřidal do toho main window, iba jsem ho vytvořil a keď ho chcem do něho přidat, tak jedna možnost je vytvořit ho jako potomka toho main window v tom strome Q objektů alebo Q widgetů. A každá trieda, která dědí z Q objekt alebo Q widget, má v konstruktore argument s ukazovatelem na parenta toho objektu. A pokud já tam hodím toto samotné main window, tak teraz ten Q label se vytvoří jako potomok toho main window v tom strome. A teraz vidíte, že tam je to, ten label. No a teraz já jsem vravil o těch layoutoch, které se používají, keď chcete umístit víc těch prvků do toho GUIčka. A to vyzerá následovně. Vytvorím si povedzme line edit. Teraz už tam nemusím dávat. No, můžeme to tam nechat. A vytvorím si horizontální layout. A do něho přidám oba ty prvky. Čiže H-layout a add-widget. Dám tam ten label. A line. A teraz musím nastavit, že v tomto mojom main window bude to ten H-layout jako hlavní, takže set-layout. Teraz když to pustím, bude tam vedle seba label a line edit, doufám. Vyzerá to takto. Ten H-layout se teraz stará aj o to, snaží se, aby celá ta velikost toho okna se využila optimálně, čiže on mení aj velikost těch widgetů, které má v sebe. Takže keď rozšírujem to okno, tak se naťahuje ten line edit, čiže textové pole. A můžem to trochu upravit, přizpůsobit tím, že tam dám nějaké takzvaný stretch faktor. Ta funkce addWidget má v deklaraci druhý argument stretch. Nemůžem tam jít s tou myšou, protože by mi to zmizlo. Takže tam můžem hodit, povedzme, že chcem, aby ten label zabral tři čtvrtiny té šírky a ten line zaberal iba jednu čtvrtinu. Takže teraz to je takto malé. Vrátím se do svojej P
prezentace. Wow. To mi nějak zamrzlo. No F5 zkusím, ale nic. A Shift F5. To mi úplně vytuhlo. No prostě, a. Dobré. Tuto mám nějaké porovnání kódu o widgetoch a QT Quick. A tuto mám vlastně ukážku toho, ako sa pripája nejaká funkcia na signál vo widgetoch. Je to toto connect. Takže tento connect mi pripojí nejakú lambda funkciu v C++ 11 na signál clicked toho tlačidla. Takže keď sa klikne na to tlačidlo, vypíše sa click. To je ekvivalent tohto QT quickového kódu. Na tomto slajde demonstrujem, ako v QT Quick sa vytvára vlastný element. Ako mám času? 4 minúty. Musí to byť trader, ktorá dedí square object. A musí mať v sebe makro QT object. To, čo sa vlastne definuje v makre Q property, je vlastne tá property, ktorá sa používa z QML kódu. V tom prípade je to počet. Ja som si tu definoval triedu, ktorá má jedinú property, ktorá obsahuje počet sekúnd od vzniku toho objektu. No a tým, že QML má ten property binding, tak keď v tom výraze na nastavení toho textu mám hodiny bodka počet, tak ten property binding se stará o to, že se aktualizuje text toho labelu vždy, keď se změní hodnota toho počtu. Mám tu teraz nějaké ukážky svojho kódu. Ta prvá ukážka je zoznam stahovaných souborů. Je to list view, ktoré obsahuje nejaký názov sťahovaného súboru a umožňuje kliknúť na tlačidlo download a v podstate pekne vidieť na tom zozname, či sa ten súbor sťahuje, alebo sa zaradil na sťahovanie, alebo už je stiahnutý. A na to tiež využívam to, že som si triedu definoval v C++ a používam ju vytváram inštanciu tej triedy v QML kóde. Tá trieda sa volá file status observer. A tento kód porovnáva ten status s nejakým enumom. A to znamená, že povedzme, pokiaľ je ten status downloading, že sa sťahuje ten súbor práve, tak tento label a tento progress indikátor sú viditeľné. Pokiaľ sa zmení ten status na niečo iné, tak toto sa skrie a niečo iné sa ukáže v tej položke toho list view. Koľko je času? 2 minúty. No. Takže je to... Najskôr tu mám teda toho správcu sťahovania. Ten má nejakú metódu, pomocou ktorej je možné zistiť stav nejakého súboru podľa nejakého IDčka. A to je vlastne táto getStatus. A vracia ten enum, o ktorom som hovoril. Ďalej je možné spustiť sťahovanie alebo zaradiť ten súbor na sťahovanie a potom zase zistiť jeho status, či sa sťahuje alebo či sa len zaradil na sťahovanie. Dobre. Tak toto už len nejak ako rýchlo preletím. Tuto je nejaká ukážka, ako sa robia bubliny, to znamená niečo, čo zakrie celé to užívateľské rozhranie nejakým čiernym polo
priehľadným obdĺžnikom a je tu tento mouse area, to znamená, keď na to kliknete, tak sa to zavrie, tak ako by ste čakali. To je nejaké vylepšenie ešte v C++, tým sa neviem zaoberať. A toto je panel, ktorý sa vysúva z boku, to býva dosť často v mobilných aplikáciách. A je to zrovna vec, ktorá nie je hotová v Qt-čku ako nejaký ovládací prvok, ktorý by ste len použili. Musíte si to úplne celé naprogramovať, pretože to nie je vec, ktorá by existovala na všetkých platformách, takže Qt-čko nemá nejaký hotový element na to. A na webe existuje element Navigation Drawer na tej webovej stránke, ktorú tam vidíte, ktorý sa takto používa tým kódom. Tento kód sa vloží do aplikácie a máte to tam. Máte tam vlastne takýto obdĺžnik, ktorý sa dá vysúvať jednak gestom, čiže prejdením prstu z ľavého okraja vpravo, alebo týmto tlačidlom menu. To je koniec. Nejaké otázky? Ešte dodám, že tie aplikácie dve, ktoré ste videli v tej prezentácii, si môžete stiahnuť z Google Play a skúsiť. A tie odkazy máte na tomto poslednom slajde. Prosím. No, neviem, čo myslíš tým runtime, pretože runtime je niečo, čo používajú interpretované jazyky, ale toto sú vlastne natívne aplikácie. Áno, to chápem. To je možné sa rozhodnúť. Existuje aplikácia Ministro na Google Play, ktorá nainštaluje ako systémovú knižnicu to Qt-čko a potom ju môžu používať všetky aplikácie. Ale je obvyklejšie to zabaliť do toho APK aj s tými knižnicami, pretože potom je to jednoduchšie pre toho používateľa. Nemusí si inštalovať to ministro. A väčšina používateľov sú proste BFU a nezvládajú to moc. Takže... Áno, presne tak, no. A to, ten APK súbor aj s tým Qt-čkom pribaleným má asi 13 MB. Iba to Qt-čko. No, takže to zaberá miesto. Dobre, ďakujeme teda prednášajúcemu. Díky.